Dobrý deň, volám sa Rastislav a predstavujem vám elektrické obvody, v ktorom je lustrový alebo sériový vypínač radenie číslo 5 zapojený tak, že možno ním zapnúť a vypnúť skupiny svetelných diód. Vo vrchnom rade sú 3 žlté diódy pripojené na 9V batériu, čiže vlastne prvá páčka. Druhá páčka umožňuje zapnúť a vypnúť červené, čiže spodný rad svetelných diód. Vo vrchnom rade sú 3 žlté svetelné diódy pripojené 9V, ochranný rezistor je 2R2 alebo 2,2 ohmu. V druhom rade sú červené svetelné diódy a tieto vlastne nám vytvárajú elektrický obvod, ktorý má ochranný rezistor 330R alebo 330 ohmov. Takže z toho tiež vyplýva, že 3 svetelné diódy môžeme do série zapojiť na 9V batériu alebo aj 9V zdroj. A takisto môžeme ich aj po tých jednotlivých vetvách zapínať a vypínať týmto vypínačom, takzvaným lustrovým, sériovým, ktorý sa vlastne používa aj všade pre ovládanie lustrov, kde sú skupiny žiarových, alebo takisto aj LED žiarových, alebo aj svetelných diód. Takže vypínač, sériový lustrový radenie číslo 5 a ten umožňuje zapnúť jednu časť, druhú časť a potom takisto aj po častiach vypnúť, alebo môžu aj obidva byť naraz zapnuté. Takže toto je vlastne elektrický obvod, ktorý vyjadruje, ako sa dajú spájať skupiny svetelných diód, takisto aj LED žiaroviek alebo aj žiaroviek, a ovláda ich tento vypínač dvojtýpačkový, čiže lustrový sériový radenie číslo 5.